Séria ligových pretekov pokračovala túto sobotu v Žarnovici duelom medzi Slovenskom a Slovinskom. Tréner okrem dvoch starších pretekárov Maťa Gavendu a Maťa Máleka nasadil našu mladú plochodrážnu budúcnosť. No dneska sme nasadili vlastne našich debutantov, mladých jazdcov. Ako ja tomu hovorím, konečne sme začali žať úspechy z toho, že teda sme nejakých mladých vychovali. Škoda, že teda nemohli dokončiť, začalo to celkom sľubne. Raz sa nám rozpadla motorka Patrikovi Búrimu a iná s výsledkami som relatívne spokojný. Miško Tomka prekvapil, Adam Čarada je trošku taký rozklepaný, mohlo to byť o niečo lepšie. Ale v podstate som spokojný s tým, ako títo dráha dneska ukázali, čo vedia. A jazdilo sa mi celkom super, dráha bola dobrá, ale potom už technika zradila. Úplne super, nečakal som, že spravím až 3 body na to, že sú to moje prvé preteky, ale keďže som spravil 3 body, tak som nadmieru spokojný. Dnešný pretek mi nad očakávania vyšiel, kde som vlastne spravil zo pár bodov, vydarili sa mi štarty, ktoré boli problémové pre mňa, nakoľko staré spojky, ktoré som mal, nešli tak, ako by mali. Dneska mi Maťo Gaventa požičal spojku jeho novú alebo hojazdenú, ale určite lepšiu ako tú moju. No a výsledok sa ukázal. Aj keď tréner a chlapci boli so sebou spokojní, nestačilo to. Napriek vyrovnaným prvým jazdám, Slovinci mali navrch. Som veľmi milo prekvapený výkonom našich mladých jazdcov. Veľmi sa mi páčili teda všetci traja, ako jazdy, nevzdávali to, jazdy pekne, porazili aj svojich súperov a tak ďalej. Ich body síce možno neboli až také početné, možno Paťo mal viac bodov, ale boli veľmi dôležité a držali tie preteky stále viac menej vyrovnané. Aj keď potom Slovinci nám odskočili na tie 3 body, ale aj napriek tomu stále sme mali šancu do konca pretekov to nejak zvrtnúť a bolo by to určite veľmi vyrovnané. Bolo by, keby po 7. jazde nebola prišla búrka. Ale búrka, ktorá chodí tak raz za leto. Búrka, ktorá priniesla hektolitre vody. Všetkým v tej chvíli bolo jasné, že sa preteky skončili. Potrebovali sme odjazdiť minimálne 8 jazd, aby mohli byť preteky ukončené, lebo potom by sa musel hľadať náhradný termín a odznova jazdiť. Mali sme odjazdení 6 jazd, 7 v podstate nebola dokončená, ale rozhodca využil možnosť udelenia technických bodov. To znamená, v čase Patrikovho pádu, kto bol na koľkom mieste, tak dostal toľko bodov. No, keďže sme potrebovali ešte jednu jazdu odjazdiť, tak ako náhle prestal dážď, tak sme sa dohodli na zasadaní žiry, kde boli prítomní aj Slovinci, tak sme sa dohodli, že jednoducho odjazdíme ešte jednu jazdu a tým pádom môžeme ukončiť preteky. Viac bodov teda po všetkých sobotných útrapách získali Slovinci 26-21. Slovensko sa teda v celkovej tabulke v Jadranskej lige dostalo na 3. priečku. Na 2. kráľujú Slovinci a s najväčším počtom bodov obsadila prvý stupienok Česká republika. Keďže sa jedná o plochodrážny víkend, otázne zostali aj nedeľné preteky majstrovstiev Slovenska. Budeme robiť, aby sme to dozajtra stihli. Tá dráha nie je poškodená, je tvrdá, je dobrá a v podstate tie kaluže musíme odstrániť a to je 6, 7, 8 hodín práce, takže to nás čaká do zajtra, aby to bolo pripravené všetko. Takže majstrovstvá Slovenska sa v nedeľu konať budú a navyše ako odškodné pre divákov, ktorí si nemohli užiť kompletné preteky Jadranskej ligy, organizátori znížili cenu vstupného majstrovstiev Slovenskej republiky na výšku ceny vstupeniek ako na ligové preteky.